Vítam vás v prvom dieli nášho podcastu 2,5 brata. Pozvanie prijal Johnny. Servus. Ahoj. Podnikateľ, 22-ročný manžel, kameraman a mikroinfluencer. Som Jonatan Juhaščík. V podstate už nejaké 5-6 rokov tvorím content na sociálnych sieťach. Robím vlastne videá pre firmy, pre influencerov. Teraz vlastne sa skôr viac sústredujem na to podnikanie a snažím sa ako keby budovať tým, ale však k tomu sa asi všetkomu dostaneme. Ja by som začal možno aj sociálnymi sieťami. Všimli sme si, že si dosť aktívny na nich, totiž tam docela zaujímavé videá. A čo bol taký bod, ktorý ťa dostal k tomu, že si povedal, že OK, idem to robiť, idem tam tvoriť nejaké videá a chcem ľuďom niečo povedať. Vieš čo, teraz som začal tvoriť viac ako keby videá na YouTube, keby dokumentačné, proste dokumentujem to, čo robím. A to som začal asi, ja neviem, pred 2 mesiacmi, ale predtým ešte úplne prvé videá, ktoré som začal tvoriť na Instagram, to boli také reelská, aj Áno, to si vlastne pamätám. dvaja začali. V podstate iba videjka, ktoré mali v sebe nejakú myšlienku. Tam nejaké videjko, proste natočil som niečo, dal som tam proste popis a to bolo všetko. No, že, a malo to celkom views, že To malo dobré čísla, to som pozeral, no. Nejaké milióny na TikToku, milión alebo milión a pol, no. Mal som, no a to je taká téma, že je tu vlastne, sú to vzťahové, a dosť veľa views mali tie vzťahové videá, že tam si dal niečo so vzťahom a ľudia riešili pod komentami proste tie vzťahy a že tak to nemá byť a niečo o ženách a proste tam sa to strašne riešilo, tým pádom to malo views a boli tam také miliónové také videá, ale potom ma to nejak že prestalo baviť, vieš, a povedal som si, že dal som jeden taký TikTok, videl som taký TikTok a tam bolo napísané, že do konca roka mám cieľ 10 000 followerov a že poďte, akože spolu poďme to spraviť, vieš, že poďme do toho, že ešte to dokážeme, mal som, neviem, 2000 followerov, vieš. A takže vyzval strašne rýchlo tak som vybuchol. keby vyzval proste tých followerov a toto jedno videjko to nejak naštartovalo. Začal proste to mať views a potom som začal robiť podobné videá, vieš, že tie také, že s myšlienkou. A vtedy to buchlo, že za mesiac mi vyrastli tie siete, ja neviem, z tých 2000 na nejakých 20-23. Hej, celkom rýchlo ti to vybuchlo, no. Potom to aj keď sa postupne nejak zvyšovalo, ale to bol taký pocit, ja som prišiel do gymu a ty si mal pocit, že každý na teba pozerá. Vieš, že a ja som sa cítil jak na drogách celý čas. To bolo no akože zaujímavý pocit, ale vlastne ja som v tej dobe už natáčal asi 3 roky s Lišakom, takže on ako keby bol v tej branži, vieš, a on mi hovoril, že nie že skľudni sa, ale ja som bol taký, že kamoš, ja neviem, čo mám robiť, vieš, že mi je strašne dobré, že máš ten dopamín v podstate fejkový z toho, ale že to akože môže sa zastaviť a môže spadnúť do depresie, alebo proste také príbehy sú, že Púha to až tak? no, že proste ľuďom to vybuchne a potom to spadne a ty si taký, že chceš to, vieš, lebo to je to dopamín, vieš. No, to dopamín, no, ale Tak ale nebol to tvoj prípad. Nebol, lebo som bol ako keby na to pripravený, hej, že sme mali aj debaty s Honzom, s Lišakom, že priprav sa na to, keď to utichne, proste bude to bolieť, bude to akože také, že hej, že budeš to chcieť naspäť, ale že fakt, že nechaj sa s tým keby ovplyvniť. Ja by som sa tak chcel opýtať, že keby si mal dať nejakú radu začiatočníkom, ktorí začínajú tvoriť content, čo by si im povedal, čo majú robiť, alebo čomu by sa mali vyvarovať? Mal zhrnúť možno nejakých 5 príkladov. Neviem, či ti dám, ale dám ti jeden. Som pozeral teraz jeden podcast a najvyššia frekvencia je autentickosť. Okay. Že proste ľudia cítia, kedy si autentický, ale kedy nie si. A v podstate, ty keď si autentický a keď fakt, že nehrá sa na nič, tak ľudia to proste cítia a ľudia s tým najviac ako keby vibujú, dajme tomu. A to aj s Lišakom máme také, že pravidlo, že keď to videjko nemá vibe, že keď natáčame nejaké videjko a nemá vibe, že on to necíti alebo ja to necítim, tak povieme, že to nevydávame, lebo proste to cítiš, že buď ľudia tam nemali medzi sebou vibe, alebo proste to bolo celé také uťahané. Takže asi taká byť autentický proste. veľa ľudí by chcelo tvoriť, vieš, chcelo by robiť videá na YouTube, chcelo by mať followerov, lajko, čo ja viem čo, ale si hovoria, že čo tam mám tvoriť, všetko už tam je, ale presne to je o tom, jak si povedal, že proste buď sám sebou, dávaj svoje myšlienky von, ukazuj, čo si aký človek a to je asi najjednoduchšie. A potom možno taká, že ďalšia rada je, že začni.
Vieš, že Hlavne začni. Just do it. proste, no, just do it, lebo ty potom to budeš nejak prehodnocovať a budeš nad tým rozmýšľať, že čo vlastne robiť, ako je určite dôležité si to nejak preštudovať, že ja neviem, že keď chceš sa vydať v nejakým smerom, dajme tomu, že chcem natáčať neviem, edukačné videá alebo proste chcem vlogovať, tak toto je dobre si naštudovať, hej, že jakým smerom chceš sa vydať a potom len začať, no lebo veľa ľudí proste si hľadá výhovorky a potom môže z toho byť proste veľká vec, ale není, lebo ľudia si povedali, že ja nie som ešte dosť dobrý, neviem dosť dobre rozprávať a mám stres pred kamerou, čo sú proste normálne veci, lebo každý má, hej. To chcem opýtať jednu vec, že jak bereš, že influencer, tak vieš, či to bereš ako normálnu prácu? Skôr tak keď som medzi tými ľuďmi, aj, že napríklad s Honzom, tak Honza tu možno budem dosť Lišaka spomínať, lebo že to je taký, že najbližší v podstate kamoš, tak on to, vieš, že veľa ľudí mu píšu, že no a proste, keď točíme nejaký taký, že celý deň vlog, hej, že day in life, tak častokrát to je také, že ráno si dáme kavičku, niečo popracuje, ide na tréning, na 3 hoďky, potom je obed, potom ešte niečo ideme vyzdvihnúť, vieš, že taká práca, keď si to pozrieš na YouTube, asi taký, že hater, tak musíš byť nasraný fest. musíš chytať nervy, no a proste mu píšu komenty, že ty nič nerobíš a pritom to je dosť ako keby na hlavu, vieš, práca. Náročné na psychiku. Na psychiku, no. Poďme sa vlastne dostať aj k tomuto, že ty si spomínal, že 3 roky už pre neho točíš? Už to bude možno aj viac, no. Ale 3-4, skôr už k tomu 4. to ťahá. Jak sa ku nemu už dostal? No to je celkom také funny story. Ja som v podstate, ja som si niečo tvoril na svojej sociálnej siete a robil som ako keby reklamy pre firmy a točil som videá pre kamošov, jazdili sme na bajkoch a tak. A mal som nejaký ten skill, že v editovaní, nevedel som až tak natáčať, ale proste bolo to také, že som začínal. A Lišak dal na Instagram story, že hľada nejakého editora, on mal vtedy nejakých 30,000 followerov. Dal, že ako keby výberové konanie na Instagram, pošli na e-mail tvoju prácu. Potom ďalšie výberové konanie bolo, že nám poslal materiály na e-mail a my sme mali urobiť video a on ohodnotil to video. A po 3 mesiacoch mi napísal, že kámo, že fakt sorry za to, že som ťa vyhodil vtedy, že som ťa tak zrušil, ale že či ani nečakám, že mi to proste, že ma príjmeš, ale keby si mohol, proste vieš prísť editovať pre mňa a lebo toho prvého kameramana, alebo toho druhého kameramana, ktorého zobral, takže robil s ním jedno video, proste zle to natočil, zle to postrial a hneď ho vyhodil a potom si 3 mesiace ďalej strihal sám, vieš, že hneď ho vyhodil proste, že nemal ten vibe. A ja že kámo, že jasné, vieš, že to som ani nebol, tak ako chcel som mu napísať, že no, ešte na to. Ale som povedal, že jasné, že idem do toho, tak to bolo reálne, neviem, či týždeň pred maturitou. Zmaturoval som, zbalil som tašky do oktávky dvojkovej. Ja som reálne chcel, to je tiež story, ja som reálne chcel, že v aute budem bývať. A som povedal, že ja tu zostanem. A tam to bol masaker, to bola tmavá miestnosť, 6 postielí v izbe, neviem, za 2-3, vieš. To je strašne ťažké, proste založiť nejaký brand. Náuky za reálne, ja neviem koľko. Nejakých 2000 niečo proste euro. Asi to bol nejaký nábeh na workoholizmus, aby dávať dôležitosť na ten oddych. Koľko? Takže to bolo proste také obdobie, ale nemal ešte peniaze našetrené, vieš. Takže ja som rozmýšľal, že, lebo išiel som tam na mesiac, že mali sme ako keby takú skúšobnú dobu, že ideme to vyskúšať na mesiac. To si mal platené, alebo? Hej, to bolo platené. To bolo platené, okay. Ale nie až tak, že by to keby, vieš, vystačilo na... Tak asi ti pokrylo, že ubytovanie, no, tak, takéto niečo. Hej, takže bol som tam mesiac a vyskúšali sme, sadli sme si a doteraz spolu proste robíme a je to house, no. To je pekne vidno ten rozdiel v mindsete, že koľko ľudí by si povedalo, že OK, mal si ísť do Prahy, by sa zláklo možno, vieš, že do Prahy, že tu mám život alebo niečo a ty sa proste zobral, že OK, ideš a ešte presne si povedal, že reálne si bol ochotný spávať v aute preto. Že úplne rozličný mindset od možno aj väčšiny ľudí.
a nevedia si niektorí predstaviť, že by toto spravili. Že opustiť rodinu a ísť tam. No. Tak a bývať si tam nešiel, zase tam išiel na skúšku, čiže... No išiel som tam na mesiac ako keby skúšku, ale hneď, ak sme to schválili, tak som už vtedy, už keď som tam prišiel, tak už som si hľadal byt, že som si povedal, že ja tu zostanem a že proste dajak to spravím tak, aby som tu zostal, lebo bolo to náročné ten prvý rok, fakt, že ja som tam prvé 3 No, bol som tam mesiac a potom som išiel iba na týždeň domov a našiel som si ubytko a išiel som naspäť do Prahy. Prvé 3 mesiace som reálne žil, že zo 600 eur proste na mesiac, že to bolo v podstate, že som 200 eur dal za ubytko. To si býval za 200 eur. No, to bolo také ubytko, že sme mali zdieľaný dom a mal som vlastnú izbu, no. A tam som bol, mám pocit, že rok, ale... Celý rok si bol u nich? Hej, tam v tom, no. Pekne vidno, ak si sa proste nebal absolvovať ten diskomfort. No. Fakt, že odísť z tej komfortnej zóny a ísť do toho. Ešte predtým, to je ešte väčší extrém. Toto je akože taký, že luxus, že máš proste dom a reálne máš svoju izbu, máš spoločnú kuchyňu, lebo tak, vieš, všetci boli študenti a proste dalo sa tam žiť, hej. Ale predtým som mal ešte také, že ešte jedno ubytko a to bolo ubytko, kde bol akýby hostel. To bol hostel. A tam to bol masaker, to bola tmavá miestnosť, 6 postielí v izbe. Sme tam stali na tomto, no. A ja som mal techniku proste, už vtedy som, neviem, za 2, 3, vieš. No, ty kus. To bol masaker, no. Nezmizlo ti nič, ani ti nič neukradli. To si mal 6 Ukrajincov na izbe, hej. No. A tam to najhoršie na tom, že to bol hostel, takže sa keby každý, ja neviem, 4. deň sa prisťahovali noví ľudia, vieš. Keď si ich donesol, že jeden z nich ženu. To neviem. A hovoríš, že si mal už 4 techniku, že za 2, za 3. Jak dlho si predtým už akože tomuto sa venoval, než si dostal k nemu? Už na základnej som robil také videá čisto na mobil. Pamätám, prvé video si pamätám, keď som bol že chorý a mal som ísť do školy a nešiel som, lebo som bol chorý, tak som povedal, že idem si natočiť nejaké videjko. To možno, neviem, či to tu vôbec strihneme, to asi to nechcem strihať, ale... A to som natočil na mobil, to bolo nejakej 8. triede. Ja som chodil na bajky, proste som robil downhill, neviem, či poznáte, alebo enduro. Takže tomu som sa to venoval. Týmito videami som začínal. No a potom cez strednú som, kamoš ma dajak navanáril, že kúp si kameru, však vieš, on fotil vtedy a kúpil si kameru a že si kúpim, vieš, nejakých 800 eur, šetril som na to, neviem koľko, predal som bajky, všetky, čo som mal a kúpil som si kameru, no a tak som aj keby začínal robiť videá pre firmy v okolí. Takže už tak v mladom veku ťa to ťahalo vlastne ku biznisu. Hej, ja som sa aj keby ponúkal pre... Prvá taká spolupráca bola automývareň v Hanušovciach, to bol taký, že prvý job. No a tak som hľadal, no, tie spolupráce, že proste písal som e-maily, písal som na Facebook ešte vtedy, aký teraz Facebook už nebol, ale proste písal som správy, že či nemajú náhodou záujem o nejaké videjko, že najprv zadarmo samozrejme som to robil asi pol roka, že proste nič som si nečaržoval, iba že by som si nabral tie skúsenosti. A potom som začal čaržovať nejaké videjka, teda nejaké akože peniaze. No. Teraz keby si mal vybrať napríklad medzi kamerovaním, tvorením kontentu a treba s tým brandom, tak čo by si z toho vybral? Vieš čo, vidím tam potenciál určite. Pamätám, keď som to povedal kamošovi a on mi povedal, že kamo, ale však tu je strašne veľa brandov. A potom som si akože pozrel research a na Slovensku, Česku nie je až toľko veľa, vieš, že poznám nejaký Rich Club, sa mi zdá, že robia. Ale nie, že akože není tu až toľko tých brandov, ale hej, určite tam vidím potenciál. Mňa baví proste celkovo to podnikanie, že aj teraz čím ďalej, tak sa viac dávam na to podnikanie, no. Že sa snažím aj tie veci proste outsourcovať a to je taký asi hlavný cieľ na tieto roky, alebo na nasledujúce roky proste vybudovať tým dobrých ľudí a kvalitných ľudí, hej, že... Tak buduješ seba, buduješ meno. Sa vlastne voláš ISS Movement, hej? ISS Movement. Čo to znamená, alebo odkiaľ je to názov? No to nemám len ja, to máme v podstate kamoši. Neviem, či chcem ísť do tejto témy. Ale akože nemá to nejaký zmysel.
Čiže vzniklo to úplne nejak náhodne v podstate asi? No kamoši tomu nejak dali proste nejaký názov, alebo teda zmysel, oni v podstate obidvaja sú Curtisovci, máš proste Curtis a na konci máš SS a potom dali ešte Y. Ja som sa bavil o tejto téme s jedným kamošom, sme presne prebrali to, že o 10-15 rokov bude strašne ťažké proste založiť nejaký brand, alebo hocičo, nejakú firmu, lebo reálne nemáš názvy už. Alebo v podstate vieš, že vieš pospájať, ale už teraz to je ťažké nájsť nejaký dobrý chytlavý názov, ktorý je voľný. Hej. Teraz to je ťažké. Dobré. Teraz to je ťažké a ešte to bude ťažšie. Ne? Keď sa vrátime ku kamerovaniu, tak Líšak bol vlastne prvý, s kým sa čo spolupracovať. Asi skrz neho si sa dostal nejakým ďalším influencerom alebo známym ľuďom, alebo si ich ty oslovoval, oni ťa oslovili, alebo ako to bolo? Hej, on bol asi prvý taký, že prvá taká väčšia zakázka proste, čo som mal ako keby každý mesiac. Hej, že tam sme točili 4 videá mesačne. Ním to začalo a potom samozrejme už keď som sa dostal medzi tých ľudí, tak proste sme sa bavili a aj som sa predstavoval, že čo robím. A keď videli, že mám kameru v ruke a že tie videá sú proste kvalitné, tak aj ďalší, hej, v podstate sa nukali, že nenukali, ale chceli proste to video aj spolupracovať. Som pozeral, že si točil niečo aj pre Zuzanu Kardoš, čo má ten brand. Točil som pre nich. To ťa oslovili oni, alebo? Asi hej, nejak cez proste Líšaka asi, aj neviem teda, pravdu povedať. No, tam to bolo celkom tiež dobrá spolupráca, ale viem, že, neviem, či to ešte nejak funguje, že Instagram tam je, ale už nemajú ani stránku, ani tak. Primárne, čo sa týka toho videomakingu, tak točíš len pre týchto ľudí, alebo si popri nich akože robíš aj pre nejaké značky, nejaké videá, nejaké promo, trailery a podobne? Najprv som točil len pre Líšaka, potom som sa keby snažil zháňať aj nejaké ďalšie zakázky pre ostatných youtuberov. Teraz to keby, robil som, že by som odpovedal na tvoju otázku, tak robil som aj s nejakými značkami, aj proste reklamy pre značky a tak, že kampane, ale teraz to už viac ťahám do tej ako keby biznisovej stránky, že viac ma baví proste podnikať a tá práca s ľuďmi. Takže... To je paráda. Dosť halus, koľko si na to stihol, na to, že máš 22 rokov. Klobúk dole. To chcem povedať, že počuť z toho, že si akož fakt produktívny a či máš nejaké zvyky, ktoré ti pomáhajú udržať si v tom akože nejak fyzicky, mentálne, že to všetko zvládaš, tú energiu a ten čas. Pre mňa strašne dôležité je ten pohyb, proste sa hýbať, lebo mal som také obdobie, kedy som už skoro že vyhorel a že mal som toho strašne veľa a nestihol som vôbec cvičiť ani nič. Jednak, že som pribral, ale mám taký metabolizmus, že ak necvičím ani nič, to je priberem, proste nechudnem, ale priberem. No a aj mentálne sa to ukázalo na mňa, že som úplne mentálne bol na tom zle. To je asi len taký zvyk hlavný, že proste buď cvičenie alebo behanie, proste pohyb. To je fakt, že základ. Že aj keď neviem, koľko práce je teraz, to mám tak nastavené, že aj keď neviem, koľko práce je, tak stále musím mať určitý počet tréningov ako keby za týždeň. Takže to je jedna taká vec. A druhá je, čo mi strašne pomáha sa keby tak držať, byť tak produktívny, je, že skore stávanie. To milujem skoro stávať proste. Teraz si kedy, že skoro stávať? O 5 ráno, alebo? No teraz to mám, že o 5, no, ale mal som aj také challenge, že o 4:30. Milujem ten pocit, keď ráno vstaneš o 5, pozrieš sa von z okna a proste, že keď máš nejakú bytovku pred sebou, tak vidíš 2-3 svetla, možno to zabudli zahasiť, ale... Alebo hustlery, no. Alebo hustlery a to si povieš, že shit, musím skôr ešte. Buď idú spať, alebo stávajú. No. Na čo budem spať? No. A ako dlho spávaš potom? Snažím sa 7 až 8 hodín. Že od 9 sa snažím ísť do postele, tak väčšinou prídem tak 9:30, o 10 a to je už nejakých 7 hodín, ale teraz sa snažím sústrediť na ten spánok, lebo taký som to podceňoval a možno kvôli tomu som aj taký nízky. Keď hovoríš, že ten spánok dávaš tomu veľkú dôležitosť, jak to máš tým, aby si všetko stíhal, hej? Lebo veľa ľudí proste spáva málo, aj my na poslednú dobu fakt mali otrasný režim. Nemáš niekedy pocit, že OK, teraz budem spať menej, aby som to stihol viacej?
takýto mindset som mal kedysi, že keď som začínal, takto presne som rozmýšľal, že proste radšej budem pracovať, jak spať, že na čo spať, vieš. Ale potom regenerácia bola nič moc. Nevedel som tak dobre sa rozhodovať, hej, že všetky tie veci, nebolo to na dobré, ale stihal som viac práce. A povedal som si, že každý iný človek má proste rovnakých 24 hodín. A proste ide o to si to dobre naorganizovať, akože naplánovať celý ten deň, hej, že... Tak už si asi vo fázi, kedy si to môžeš dovoliť, ne? V podstate, že... Akože hej, že no zo začiatku je to proste taký hustle, že tam fakt musíš robiť vkus, a nie, že musíš robiť podľa toho, jak rýchlo sa chceš kde dostať, vieš. Hej, no. Ale Ideálne je robiť stále. No, ideálne robiť stále. Ja som to mal tak, keď som ešte bol s frajerkou, tak keď som mal ešte frajerku, tak som ráno vstal proste o 6. 7. Robil som celý deň, o 9. sme si zavolali. Niekedy som ešte popri volaní proste pracoval a riešil ešte niečo a že hej, že toto. Dúfam, že to nebude pozerať. A potom sme vlastne sa rozlúčili a ešte som ďalej mákal, hej, že a to bol fakt, že extrém. Asi to bol nejaký nábeh na workoholizmus. Takže to bolo proste také obdobie, ale teraz sa už fakt snažím ako keby dávať dôležitosť na ten oddych a viac si to keby lepšie rozvrhnúť, že makať rozumnejšie, netvrdšie. No. Okay. Ja tu by sa chcel ja opýtať, že tedy si mal frajerku. Áno. A teraz už máš ženu. Teraz mám ženu. A to koľko ste spolu? My sme sa bavili, to je tak, že my sa poznáme nejakých 5 rokov, cca. 2 roky sme spolu chodili a teraz rok sme manželia. Ale tak ako, že... Toto akože veľa ľuďom asi ustrojí takého, že tento človek 22 má 22 rokov a je ženatý. A ešte popri tom všetko stíha. No. Klobúk dole. Takže... A dosť dobre si spravil tie zásnuby. To sa mi ľúbilo na tej motorke, to video, to bolo... Fú, a vieš, aký ma bol? Extrém, no. To je... Sa mi strašne ľúbilo. Sme sa bavili so Soňou, že budeme robiť iba také videjka. Na views, že zasnuby. A jak sa to dá vlastne všetko stíhať? Akože mentálne už teraz... Však žena mu naloží vždycky večer, keď dojde. Úplne normálne. Jak vníma to, že teraz vlastne ty podnikáš, ste aj spolu, že či zvláda to, máte nejaký režim spravený? Hej, ako... Či máte nejaké vynahradenie dní sami pre seba, že OK, že teraz nerobím, teraz sa venujeme sebe, aby ten vzťah stále prosperoval, stále sa niekam rastli. To bolo dosť také akože facka, v podstate keď sme išli do manželstva, nie že facka, že som to nečakal, ja som vedel, že proste musíš na to makať, ako keby na tom vzťahu, ale bolo to dosť zložité ísť z toho môjho režimu, ktorý som mal predtým, hej, že pred tou svadbou a predtým, než sme boli spolu. V podstate, jak som vravel, že som robil celý čas a potom sa musíš, nie že musíš, ale sa chceš venovať aj manželke, hej, že proste chceš budovať aj ten vzťah. Takže to bolo v začiatku zložité si to ako keby nastaviť a proste časovo a že OK, o 6:00 prestávam pracovať a máme spoločný čas, proste kvalitný čas. Bolo to zložité si to ako keby nastaviť, ale je to proces, no proste učíme sa. Chcem sa ťa opýtať otázku, že ako si predstavuješ svoj život o 30 rokov? Či máš nejakú úplnú víziu? To je dobrá otázka. Tak viem si predstaviť, alebo dúfam, že budem mať nejakú väčšiu rodinu, nechcem mať asi až 10 detí, ale proste 3-4 deti, keď Boh dá. Samozrejme, finančne nejak tiež proste, neviem, je to strašne také, ja mám nejaké ciele, ktoré chcem dosiahnuť, akože najbližšie, ja neviem, 5 rokov, mám asi taký, že najdlhší, alebo najbližší cieľ, ale až do takej budúcnosti som asi nerozmýšľal, že neviem. Okay. Vtedy už asi si myslím, že budem chcieť nejakú proste chatu, kľud, proste byť s rodinou. Možno v tom veku sa ti už aj trošku zmení to myslenie, no, že zrazu úplne nad inými vecami budeš rozmýšľať, keď si mal 22. Kruhač pred domom, jak dáme. Myslím, že to v 30-ke už bude. Nie, to, že vtedy akože takej 50-ke okolo tých rokov, tak už si myslím, že tam už tu bude viac, že budem chcieť mať taký kľud. Si myslím, no možno budem v najlepšom veku. No možno áno. No, takže... Ale hovorí sa, že
30 do 40 máš najproduktívnejší vek, alebo jak to je? Od 20 do 30, ne? Ne, od 30 do 30 do 40. Na to sa teším, to sa furt upokujem, že že ešte mám proste tam tie... Hej, ešte. Zbiera skúsenosti. No. Hej. To musí využiť, áno. Mňa by zaujímalo si, že jak vyzerá tvoj pracovný deň a čo všetko stihneš za ten deň? No takto. Ráno väčšinou vstávam, teraz mám také obdobie, že vstávam o 5:00 a hneď sa pustím do práce, mám takú, že ako keby deep work, že skúšam, robím teraz nový projekt a tam je veľa vecí, ktoré treba písať a také ako keby zložité nie že na rozmýšľanie, ale potrebuješ sa pri tom fakt, že sústrediť. Takže to sa snažím robiť čo najskôr, od tej 5:00 do nejakej, dajme tomu 7:30, potom podľa toho, že či mám tréning v ten deň, že fakt závisí aký deň, ale dajme tomu, že potom mám tréning, po tréningu prídem domov, akurát Soňa vstane a dáme si raňajky spolu, dáme si stíško, proste máme spolu čas, takú hodinku, potom o 9:00 ideme do ofisu spolu, alebo kedy jak. Takže vlastne o 9:00 office a do obedu, naobedujeme sa, dajme tomu, neviem, že o 12:00 o 1:00, taká, že pauza, taká pauza obedňajšia a potom robím až do 6:00 a o 6:00 končím prácu, snažím sa končiť prácu, je to fakt, že ťažké, lebo ja mám takú, nie že mám takú prácu, ale viem veľa vecí robiť iba z mobilu, vieš, že proste iba napíšeš a povybavuješ tie veci a to je také ako keby aj, nie že prekliatie, ale vieš, proste si doma, si už s manželkou, keby máš mať ten kvalitný čas, ale nemáš ho, lebo proste si tam iba fyzicky, ale nie keby mentálne. Stále máš tú prácu pri sebe. A stále proste vieš, že no je toto, vieš, a proste toto sa učím a je to, akože toto je zložité. Ale hej, takže o 6:00 ako keby sa snažím už nepracovať a potom o 8:00 sa snažím vypnúť všetky, ako keby, že odložiť telefón a reálne mať proste čas, kvalitný čas. Napadla mi jedna vec, keď si hovoril s tou ranou prácou. Ja som to niekde videl nedávno, že veľmi dobrá vec, keď ráno hneď vstaneš, tak pokiaľ chceš mať fakt nejaký deep work, tak hneď fakt za ten notebook a ideš tvoriť. Že vtedy hneď sa do toho, hneď ak vstaneš, samozrejme jasné, tak ideš na vecko, napiješ sa vody, takéto veci, ale hneď fakt tá prvá vec, že práca, sadneš za notebook a ideš a vtedy taký fokus vieš mať, že ťa ešte dovtedy nič nevyrušilo. Tuším, Alex Hormon si to tak hovoril, že na čo si budeš ráno ustielať, dávať studenú sprchu, robiť si raňajky, že zahádzovať 2 hodiny, proste sadni si a začni robiť. Áno, lebo máš pocit, že si už niečo spravil a pritom si spravil fakt, že hovno. Hej. Úplne maličkosti, ktoré ťa akože... Niekam ťa určite posunú z dlhodobého hľadiska, keď medituješ, dávaš studenú sprchu, ale tak... Jasné, ale pokiaľ sa spraví nejakú robotu, že biznis alebo niečo práca, tak proste čo ti to dá. Ale má to dobrý názor, ten sa mi ľúbi. A je to proste, ty sa... ťa to vcútne tá práca, zapneš si ešte nejakú meditačnú hudbu, pracovnú, vieš, že high frequency, neviem čo, proste na prácu hudbu, zapneš si to, proste ťa to hypnotizuje a ty iba ťukáš do toho, ani nevieš, ak ti tá hodina a pol zbehne. To je šialené, no. Vieš čo, na záver by som ešte jednu vec spravil. Máš niečo, čo by si chcel možno odkázať ľuďom, čo to budú pozerať, alebo niekoho pozdravil, ktorý vytrhol som ti to. No, asi nazbieraj proste čo najviac skúseností. Hej, že fakt, že reálne všetko, čo som doteraz ako keby robil, aj to, že som spal niekedy 4 hodiny denne a možno aj celý mesiac som spal proste 5 hodín denne, čo je veľmi zlé. Ale niečo ma to naučilo, dalo mi to nejaké skúsenosti a to je podľa mňa asi taký, že základ, že proste zbierať tie skúsenosti, makať na sebe, vzdelávať sa, lebo je to gičovo to znie, ale proste jediné, čo ti niekto nemôže zobrať, si ty ako keby vieš, že všetko ti môžu zobrať, ale tvoj rozum, tvoje skúsenosti, tvoje skills, to ti nezoberie nikto, vieš, takže... Budovať sám seba. Makaj na sebe a ostatné všetko príde, no. Ďakujeme ti, že tu s nami trávil čas a povedal si nám o to veľa. Díky. Ja ďakujem. Ďakujeme ti, že si to pozeral tento diel do konca. Určite čakaj ďalšie časti a keď chceš vidieť celý nezostrihaný diel, tak klikaj na Hero v popisku. Čau. Peace. Čau.